V sobotu 1. októbra v krásne nad Kysucou pri Mariánskej kaplnke, ktorá sa nachádza tesne vedľa železničnej stanice, sa uskutočnila lumentúra. Opäť sa podarilo spojiť tri veci – zažiť svätú omšu, spoznať krásu prírody a stretnúť sa v spoločenstve pracovníkov rádia a jeho poslucháčov. Svätú omšu celebroval Marian Vojtek, dekan a farár v Krásne nad Kysucou a Peter Škor, pán farár zo Zborova nad Bystricou. Po svätej omši sa pútnici vybrali na novú kalváriu v Krásne nad Kysucou, ktorú požehnali v roku 2020 a užili si postupne sa otvárajúce výhľady na krajinu. Na vrchole kalvárie ich čakala 25 metrov vysoká rozhľadňa. Stojí na mieste, o ktorom legenda hovorí, že tu v dávnej minulosti stála strážna veža, ktorá chránila cestu i toto miesto. Dneska sme mali tu Lumentúr, kde Rádio Lumen, jeho poslucháči prišli, aby si pozreli našu kalváriu, aby si urobili túru v Krásne, ale aby sme aj to duchovne splnili, tak som poprosil pána dekana nášho, aby bola slúžená svätá omša, kde sa zúčastnili aj miestni, aj teda pútnici. Ja som rád, že do Krásna prišlo pútnikov, ako mi hovoria, z Piešťan, z Lohovca, z Nitry, z Osvidníku, takže od východu po západ a mohol by som menovať veľa, veľa iných, ktorí sa mi tu predstavili, odkiaľ sú. Mňa to teší, že kopu takýchto ľudí nabití dobrou energiou prídu, spoznajú nielen našu krížovú cestu, ale aj Krásno. A naša krížová cesta je tým unikátna, že okrem 14 zastavení krížovej cesty je aj to 15. tá vyhliadková väža, ktorá pre nás kresťanov znamená zmŕtvych stanie a na ktoré všetci veríme. Takže chcem poďakovať všetkým, ktorí tu prišli do Krásna. Je to výnimočná akcia. Stáva sa z našej krížovej cesty putnické miesto, keď aj neoficiálne. Chcem poďakovať pracovníkov Rádia Lumen, ktorými sa už niekoľko rokov alebo dlhodobo poznámi s vedeními i s redaktormi, že nám pomohli zorganizovať takúto púť a verím, že aj dneska, keď nie je najvyhovujúcejšie počasie, ale týmto ľuďom to dá znova duchovnú podporu a budú na dobrom, na krásno spomínať. Chcem poďakovať všetkým organizátorom. Keď sme začali spolupracovať s Rádiom Lumen, sme nečakali, že vyvrcholí celý program touto Lumentúrou. Tá ale súvisí s tým, že začali sme spoločne pracovať na tom, aby sme prezentovali Kysuce ako miesto, kde má viera živú tradíciu. Takto sme postupne absolvovali na viacerých miestach stretnutia s redaktorom Ivom Novákom a počas putnických víkendov boli Kysuce prezentované ako atraktívne miesto, kde môžu prísť putníci z celého Slovenska duchovne poochriať. Teší ma, že vznikla určitá synergia, že sme nadviazali nové spolupráce a vidím obrovský potenciál toto ďalej rozvíjať na ďalších miestach na Kysuciach. A teším sa teda z toho ešte raz a ďakujem všetkým zúčastneným, tým, ktorí pomohli pri dnešnej organizácii tohto podujatia, ale aj celkovo. Chcem povedať, že ma veľmi teší, že dneska Lumentúra končí vychádzkou, krížovou cestou k veži, ktorú sme stavali v Krásne v Interregu. Myšlienku, ktorú mal primátor spojiť vlastne rozhľadňu, z ktorej sa dá pozerať na celé Krásno a Bystrickú dolinu, alebo až smerom na Čechy a do Čace, sme prepojili vlastne s krížovou cestou, ktorá má ten duchovný motív. Všetko sú to možno náročné projekty, ale aj toto zlé počasie a tí dobrí ľudia dokazujú, že má zmysel to pre nich robiť a verím, že teda budeme ďalej v tom pokračovať. Stredná odborná škola technická v Čaci pripravila pre širokú verejnosť, ale hlavne pre žiakov základných škôl, deň otvorených dverí. Dnešný deň 27.9. máme deň otvorených dverí pre žiakov základných škôl. Ukazujeme študijné a učebné odbory, priestory a postupy vyučovania týchto odborov, ktoré budeme ponúkať prijímacom konaní pre budúci školský rok. Pozvali sme všetky základné školy a ich žiakov a rodičov na tento deň otvorených dverí. Tak dnes tu máme aj v spolupráci s firmou Schaeffler Kysuca vlastne deň otvorených dverí. V súčasnosti školu navštevuje 450 žiakov, ktorí sa vzdelávajú v štúdijných a učebných odboroch. Štúdijné odbory.
mechanik elektrotechnik, mechanik nastavovač, mechanik strojov a zariadení, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, mechanik stavebno-inštalačných zariadení. Učebné odbory: elektromechanik, silnoprúdová technika, autoopravár, mechanik strojov a zariadení, strojný mechanik a inštalatér. Máme čo ponúknuť, keď začnem s teoretickým vyučovaním, takže vlastne nové učebne, nové vybavenie, nové odmeriavacie zariadenie, ale ukazujeme aj programy, na ktorých sa žiaci učia. No a samozrejme inovované priestory. V budove praktického vyučovania zase naopak nové technológie, ktoré sme za minulý školský rok nahonobili a vlastne sú už v tomto školskom roku vo vyučovacom procese. Či už cenzé stroje, ďalej elektrovybavenie a rôzne. Je čím sa pochváliť a zároveň ukázať deťom, že tá príprava, ktorá tu teraz bude prebiehať v budúcich obdobiach, je porovnaná s technickým vývojom spoločnosti. Nachádzame sa v učební merania. Táto učebňa slúži pre všetky strojárske odbory, čiže pre študijné odbory mechanik nastavovač, mechanik strojov a zariadení, taktiež pre nadstavbové odbory. Toto je konkrétne nastavový odbor strojárstvo. A ďalej pre učebné odbory, ako je strojný mechanik a obrábačkovou. Všetky tieto strojárske odbory sa tu vyučujú. Prvý ročník najskôr sa učia merať so základnými meradlami, ako je posuvné meradlo, mikrometer, číselníkový odchýlkomer, pasameter, výškomer. No a neskôr študijný odbor mechanik strojov a zariadení sa bude učiť merať na tomto súradnicovom meracom stroji Hexagon Global S. Je to taliansky výrobca. Toto zariadenie merá s presnosťou 1 tisíciny milimetra. Tento študijný odbor mechanik strojov a zariadení sa vyučuje aj software v priebehu 3 rokov. Tento software samozrejme spracováva toto zariadenie meracie, pomocou ktorého vlastne pracuje. Takmer 80 žiakov sa vzdeláva v systéme duálneho vzdelávania. Žiaci, ktorí sa zapoja do duálneho vzdelávania, získajú náskok pred ostatnými a po skončení strednej odbornej školy technickej majú vyššie mzdy, ale aj lepšiu prípravu pre ďalšiu kariéru alebo štúdium na vysokej škole. No, spravili sme svetelný obvod s vypínačmi číslo 6 a využívajú sa napríklad na schodisku alebo na dlhých chodbách. Tak programujeme súčiastku, ktorá sa bude následne vyrábať na CNC sústru. Čo vyrábate vy? Odstupňovanú súčiastku, ktorá sa začína radiusom. Akože ono to nie je náročné, ale je zložité vytvoriť ten program na to. Ale ako samotná práca nie je zložitá. Keď to vlastne dokončil, to je vidno ten vlastne celkový zvar, aký má. A potom to je možné ešte, že môžeme sa si vyskúšať aj iné zvary, ako napríklad tento zvar akože na trubku, alebo potom kutový zvar. Tu máme. To môžeme ešte aj nastaviť. A tu je vlastne vyhodnotenie toho zvaru, že ako to vlastne, čo urobil zle a čo dobre. Máme nové stroje, Dosan, nová mašina s riadiacím systémom Heidenhain 620, jeden z najnovších Heidenhainov, ktorí sú vlastne na trhu na našej škole. Ponúkame takúto možnosť výuky. Jedna z mála škôl, ktoré majú takéto zariadenie na takej vysokej úrovni ako niektoré firmy. Vyrábajú sa tu rôzne kocky, rôzne čápy, diery, osadenia. Vlastne čo zákazník alebo požiadavka od vedenia alebo od kamaráta príde, to vyrobíme. Či na freze alebo na sústruhu. Slúži pri oprave radiátorov na zamrazenie vody. Slúži toto, že vlastne pripevníme k trubkám, ktorá voda, keď bude stať, tak sa zamrazí a nemusíme vypúšťať celý dom alebo vlastne z bytu vodu.
Tak chalani, čo vy tu vlastne robíte s tým? Tak teraz nastavujeme zbiehavosť kolies. Zbiehavanie kolies. Ako môžete vidieť, tak teraz sme to vyvážili, aby to bolo v nule všetko. A zabraňujeme, aby nám koleso nehádzalo pri jazde. My teraz akurát robíme zapojenie so senzorom. Čo znamená, senzor by mal vlastne, podľa toho senzora by mali blikať tie diody. Podľa toho, ako sme to zapojili. V priestoroch Kaštieľa a lesoparku v Oščadnici bola slávnostne znovu otvorená budova Kysuckej galérie Kaštieľ v Oščadnici a zároveň aj oslava 40. výročia založenia Kysuckej galérie. Na úvod slávnosti všetkých hostí a návštevníkov privítal riaditeľ Kysuckej galérie Vladislav Zábel. Od roku 2020 prechádzal komplexnou modernizáciou, počas ktorej bol zrekonštruovaný interiér, vymenená strecha, obnovená fasáda a tiež bola dobudovaná kanalizačná prípojka. Nebol to prvý projekt, ktorý sme realizovali pri rekonštrukcii Kysuckej galérie. De facto už to bol v poradí prakticky štvrtý, ak nerátame ešte pripojenie na kanalizáciu, ale to nebudem menovať. Prvé dva roky sme riešili zatiaľ len malé projekty. A posledný rok, to je v podstate ten najväčší projekt, ktorý teraz otvárame, to bol projekt Interregovej cezhraničnej spolupráce medzi Českom a Slovenskom. A sme veľmi rádi, že sa to teda podarilo úspešne naplniť. Išlo o celkovú rekonštrukciu budovy Kaštieľa, ktorý môžete teda vidieť za mnou. Plus teda potom bola ešte jedna fáza a tá sa týkala čisto len fasády. Pretože darmo, keď zrekonštruujete kompletne celú budovu aj so základmi, aj s rozvodmi a novú strechu a vznikne tam novo vytvorený výstavný priestor v podkroví, ale zvonku to vypadá stále rovnako, tak ľudia sa pýtajú, že kde tie peniaze išli. Takže tá fasáda tomu hodne pomohla. V zásade nám to uľahčilo aj teda to nešťastné obdobie, ktoré sme mali za sebou posledné dva roky, a síce ten lockdown, ktorý veľa kultúrnych inštitúcií prakticky uzemnil. No my sme ten priestor a čas využili tým spôsobom, že sme realizovali tú rekonštrukciu. Takže de facto je to štvrtá rekonštrukcia a dúfam teda, že posledná, s tým, že ešte tu máme park, ktorý bol ale tiež realizovaný cez hraničnú spoluprácu a už nás čakajú len také ako udržiavace práce, tak poviem. Plus teda tá realizácia projektov, ktoré máme naplánované v tomto novo vytvorenom priestore. Nachádzame sa v areáli parku Kaštieľa, Kysuckej galérie vo Oščadnici a mňa teší, že aj tu spoločne s Kysuckou galériou, ktorá má teda predovšetkým svoje kultúrne poslanie organizovať výstavy a vernisáže vo vzťahu k tomu profesionálnemu umeniu, my ako organizácia cestovného ruchu pridávame ten náš pohľad a spoločne organizujeme kultúrne a spoločenské podujatia pre návštevníkov Kysuc. Za všetky spomeniem projekt Artboretum, keď sa nám podarilo prilákať akademických umelcov z celého Slovenska, ktorí tvorili sochy, ktoré sú v expozícii parku Kaštieľa. Je to veľká pridaná hodnota, do budúcna chceme v tomto spolupracovať. Veľmi nás teší aj aktivita Kysuckej kultúrnej nadácie, ktorá nám deklarovala vlastne v tomto smere pomoc. My sa snažíme stále zabezpečovať projekty a dotácie, ale táto podaná ruka zo strany Kysuckej kultúrnej nadácie, podobne ako dnes pán doktor Blaha, keď daroval obrazy galérii, tak je veľkým prínosom a tešíme sa, že budeme v tomto pokračovať. Súčasťou programu slávnostného otvorenia bola aj vernisáž novej stálej expozície Luminizmus v slovenskom výtvarnom umení. Všetky diela novej stálej expozície pochádzajú zo súkromnej zbierky Antona Blahu a manželky. Pri príležitosti 40. výročia Kysuckej galérie sa rozhodli darovať spolu 30 diel umelcov celoslovenského významu, z ktorých prevažná väčšina doteraz nie je zastúpená v zbierkovom fonde Kysuckej galérie. Základom expozície Lumen Nature, v preklade Prirodzené svetlo, sú diela zo záveru 19. a 1. desaťročia 20. storočia, ktoré vznikli na území Slovenska alebo v širšom stredoeurópskom priestore a ich spoločným menovateľom je dôraz ich autorov na prácu so svetlom. Na vernisáž výstavy prišla manželka Antona Bláhu, ktorá prečítala jeho pozdrav. Súčasťou slávnosti bola aj vernisáž bez názvu od súčasného slovenského výtvarného umelca Mareka Ormandíka. Výstava mapuje autorové dôležité maliarské cykly prevažne ostatných 5 rokov. Vlci 2013-2016, Zápcha do neba 2019, Podstat Jepolovi
Ksicht 2020, chorus súbor spievajúcich alebo kričiacich hláv, nočná plavba 2019, utečenci, busty 2020-2021, adorovanie tvorov a netvorov, kytice 2020. Veľkoformátové a komornejšie maľby doplňajú práce na papieri, samostatné kresby, ktoré vznikali súbežne s maliarskými cyklami, ako aj ilustrácie kníh Milana Lasicu. Popri maľbách a kresbách je prezentovaná aj menej obvyklá poloha autora. Podobne ako u Picassa sa aj u Mareka Ormandíka prejavila istá inklinácia k hline. Maľby na keramike vznikli ako výsledok jeho spolupráce s majolikou modra. Volám sa Marek Ormandík a ste pravdepodobne teraz na mojej výstave v Kysuckej galérii v Ošťadnici. Na dvoch poschodiach nezabudnite aj hore prísť. Uvidíte tu výber z mojich posledných 5 rokov, cykloch malujem a výber z tých cykloch tu nájdete. Je to napríklad niečo o utečencoch. Ten cyklus sa volá Nočná plavba alebo Ksicht, kde a busty, kde rozprávam svoje názory na ľudí prostredníctvom malby ich tváre alebo ich ako keby sochárskych búst. Nájdete tu niečo aj z Vlka, čo je trošku starší cyklus, a Zápcha do neba, v ktorej sa rozpráva o tom, ako sa všetci snažíme mať nádej, dobrý, zlý, škaredý, pekný, a o tom to je, a o tom je aj moja výstava. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Zriadovateľom Kysuckej galérie je Žilinský samosprávny kraj. Jeho predsedníčka Erika Jurinová odovzdala riaditeľovi ocenenie ako poďakovanie za prácu celému kolektívu pracovníkov Kysuckej galérie. Prostredie je naozaj krásne a som veľmi rada, že Žilinský kraj mohol prispieť na to, aby sa zrevitalizoval celý Kaštieľ. Zapadá do tohoto prostredia a je naozaj veľmi dobré, že tu vznikol taký rehabilitovaný kultúrny stánok, môžem povedať. Výstavy sú veľmi pekné, naozaj obidve časti, aj výstava pána Ormandíka, je to nový moderný štýl umenia, ktorý aj do týchto historických priestorov zapadá. Načína som aj výstavou, ktorú venovala rodina doktora Blahu. Je to naozaj veľká česť, nielen pre kraj, pre našu inštitúciu, pre Kysuckú galériu, a je veľkou cťou, že niečo také rodina urobila, že darovala opäť, nie po prvýkrát, vlastne tretíkrát darovala svoje diela z rodinej zbierky. A túto galériu vnímam ako takú oázu umenia, naozaj uprostred krásnej prírody. Tak jej prajem, aby sa jej darilo priťahovať ľudí k umeniu, aby to, čo chce vlastne udržať a uchrániť, aby sa jej to podarilo, ale aby to dokázala odozdať naozaj mladšej generácii. My tu samozrejme privítame návštevníkov akéhokoľvek zamerania. Máme tu viac možností, ako sa kultúrne vyžiť. Okrem toho, že tu robíme výstavy, prezentujeme teda profesionálne výtvarné umenie, tak máme tu taký endemitický park na Kysuciach jediný, ktorý tu je. Je to tiež národná kultúrna pamiatka, takže nech sa páči, všetci sú vítaní. V parku je dokonca exteriérová expozícia sochárskeho umenia. Väčšinou sú to teda sochy a plastiky, ktoré vznikali pri sochárskych sympóziách a boli konkrétne realizované priamo na pôde Kysuckej galérie. No, samozrejme, v tomto duchu chceme pokračovať a okrem teda sochárskych sympózií, ja verím, že budú aj nejaké maliarské, pretože ten priestor si to naozaj ako pýta. A ako som povedal, na Kysuciach je to jediný priestor, kde sa človek môže takýmto spôsobom nielen kultúrne, ale aj vizuálne a aj turisticky vyžiť. Slávnostné stretnutie obohatila spevom a hrou na akordeón Júlia Masnicová, ktorá pochádza z Makova. Štúdium hudby na akordeón absolvovala na Hudobnej akadémii Krakove. V Krakove aj naďalej pôsobí. Kaštieľ v Ošťadnici je otvorený celoročne útorok až piatok od 8. do 16. hodiny, v nedeľu od 12.30 do 16. hodiny, posledný vstup je o 15.30. V prvý októbrový víkend sa opätovne rozrozprával kultúrny dom v Lodne.
V nedeľu 2. októbra 2022 sa zrealizovalo po dvojročnej odmlke 24. rozprávačské lodno. Národnú súťažnú prehliadku rozprávačov Slovenska sa podarilo zrealizovať Kysuckému kultúrnemu stredisku v Čadci a obci Lodno vďaka podpore Žilinského samosprávneho kraja. Na 24. celoštátnej súťažnej prehliadke Rozprávačské Lodno sa predstavilo 10 dospelých rozprávačov z viacerých krajov Slovenska a dve deti. Vek účastníkov bol od 8 rokov do 79 rokov. Odborná porota hodnotila v zložení Juliana Belková, pedagogička, spisovateľka, scenáristka, režisérka a členka spolku rodákov Jozefa Kronera, Liščák Marián, historik, kurátor OLA, Kysucké múzeum Čadca a Dušan Mikolaj, spisovateľ, zakladateľ Rozprávačského Lodna, zástupca Kysuckej kultúrnej nadácie Bratislava. Porota konštatovala, že všetci súťažiaci dodržali predpísané kritériá súťažného poriadku a aj stanovený časový limit. Na 24. ročníku Rozprávačského Lodna získali ocenenia cena Martina Kolembusa, cena Kysuckej kultúrnej nadácie, Ladislav Jurík, Dolné Vestenice za kultivované vyrozprávanie nevšednej témy. Finančná cena obce Lodno, Viera Gašincová, Ochodnica za prerozprávanie príbehu o rafinovanom snívaní. Helena Slámková, Pezinok za vtipné rozprávanie o kuchárskom neumení. Finančné ceny Kysuckého kultúrneho strediska v Čadci. Valéria Mitrová, Michalovce, za emotívny prejav o tradíciách v autentickom nárečí. Mária Ilovičná, Viničné, za dramatizovaný prejav skomponovaného príbehu. Agnesa Priehodová, Oščadnica, za precítené vyrozprávanie o živote v čase epidémie. Vecné ceny Kysuckého kultúrneho strediska v Čadci a obce Lodno. Izabela Vostálová, Gajari, za nežné podanie dávneho príbehu. Timotej Uhrínec, Gajari, za aktualizáciu tradičného príbehu. Musím prekvariť, len doma sedieť, no už si mi začínala bolo krentiť veru. No, ale keď sa to všetko tak prekvarilo, keď ma už mohli ísť do kostelička, už ich si vyparadila, lomovala, neponosť Bogu i na maj jodo takom kostelička. Vlezám do žabranie, tam svinteničky brozna, je taký stojan tam stol, všetko tam strkali renky, ju tam tiež dala renka, ostrikalo me to, prežagnala si a šla na svoje miesto. No a tam všetko v maskách, ju tiež mi tam maska, však ten starosta dol. No a všetko tak, ani si nedívali jeden na druhého, ani ma se nepoznali, všetko pozakrevaní. A keď prišiel pánko, v bielých rękawiczkach, aj ministranti, no bolo to krásne, tak si mi to ľubialo. Lebo ako to všetko dodržujú, ako som hovoril v televízore, všetko. Keď bol znak pokoja, už si tak podzierom, reku, čo mi to podoranka, ale nikto nic, každým si starolím po sebe. A len takým modlom je žmúrko, hovorím, preboka, že nevidí, no lebo keď on tá maska, že je už stará, že co sa sadlo. Ale to bol ten znak pokoja. No ale potom na stavu kostelička všetce Búh do supermarketu. To viete ako, no, keď nejdete roz do obchodu, nemôžete sa jesť. No a tam to istá dezinfekcia, odstup. A ešte vidím moja takú staršo z momo, bielo v rękawiczkach, grabe v rožkách. Reku, Hanna, na to co žiješ, ministrovať či co? No, godný človek ma všetko, tak mi odbila, reku, potom si dostala. Ale potom prišla ku mne, jak vajný do ucha, to vero ma vyfasovala v robote, tak mi jedna dala ten rukavičky. Ale už ma zabalo aj na odstup, aj na dezinfekcii, aj na všetko, už devakuje ma. Ešte aj v tých dverách ma si postavili. A Hanna tam prišepilo a ona si okrenco za ňom hamaca. Jožko, ja sa myslela, že mi to prechodlož a to dávaj si dvere. No a Jožko si zahádne, na co bych ti okrenco, baba Vadia, reku, ešte sa bude myslieť, že on, kto to baba po supermarkete, reku, ščepe.
No ale už i da mám hora často mi, ale mám tu spoločne často. Už dovarím a debatujem, ale nedalo si. Auto za autom frkalo, tak aj ostala za ňom. Organizátori oceneným srdečne blahoželajú a zároveň ďakujú všetkým účastníkom, ktorí svojou účasťou opätovne rozrozprávali Lodno. Tie dva ročníky urobili priepas vo všetkom možnom a o to sú aj účastníci, ktorí sem prišli, radi, že sa znovu to rozprávacké Lodno konalo. To prostredie, ktoré sme vybrali, naša obec, to je ďalšia taká záruka, aj úspešnosti, aj takej dobrej nálady v tomto, však teraz sa to končilo tým vystúpením folklornej skupiny zo Zborova. Už je to tak zabehané tých 24 ročníkov, že by bola veľká škoda, keby sa v tom nepokračovalo. A najmä to, že budúci ročník bude jubilejný, už vlastne štvrťstoročia sa tu ľudia schádzajú. Tak za každým sa tešíme, keď sem príde niekto pomedzi tých stálych účastníkov nový. Tentoraz to bola rozprávačka z Michaloviec a o to bolo cennejšie, že hovorila v nárečí a v tom nárečí takom čistom aj takom podmanivom. Navyše to, čo aj divákov teší, tak je zmysel pre humor a to rozprávactvo s takou vyvolajúcou veselú náladu a tak podobne. Takže práve teraz odchádzajú účastníci z Pezinka a zo Záhoria, takže to je už taká skupina ľudí, ktorí patria medzi tých stálych účastníkov a vždy dodajú aj dobrú náladu, aj zaujímavé príbehy. Tým, že je takto koná sa to podujatie jeden deň, tak neprišli z tých oblastí, odkiaľ prichádzali častejšie zo Spiša, zo Sariša a tak ďalej. A zase na druhej strane pribúdajú z Kysúc a Kysúčanky, tak je ďalšia taká záruka toho, že sa to aj ujalo v tomto kraji, toto rozprávactvo. Špeciálne poďakovanie patrí aj odchádzajúcej pani starostke Alžbete Suriakovej, ktorá celých 24 rokov bola ako hlavný spoluorganizátor rozprávačského Lodna. O kultúrnu vložku sa nám postarali sestry Brandisové a folklórna skupina Zborovanka s hudobno-folklórnym pásmom Svadba. Od polovice septembra v sídelnej budove Kysuckého múzea je sprístupnená nová stála expozícia Dejiny Čadce a okolia, ktorú z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia a Žilinský samosprávny kraj. Autormi libreta a scenára expozície sú zamestnanci Kysuckého múzea Martin Turóci, Tomáš Adamčík, Marian Liščák, Andrea Paráčová a Vladimír Homola. Expozíciu rozdelili do 5 častí, a to História Čadce a okolitých obcí, Horelický poklad, Osobnosti mesta, Židovská komunita v Čadci, Priemysel a hospodárstvo. Nájde tu hlavne vystavené krásne zbierkové predmety z Historického fondu Kysuckého múzea, ktoré sú doplnené aj zaujímavými interaktívnymi prvkami, ako je napríklad multimediálny stôl, dotykové obrazovky alebo projekcia. Celá expozícia Dejiny Čadce a okolia je rozdelená do niekoľkých takých základných tematických sekcií. Jednou z nich je teda História Čadce a okolitých obcí, ktorá je prezentovaná modernou formou prostredníctvom dotykového multimediálneho stola, kde nájde stovky zdigitalizovaných napríklad pohľadníc, fotografií, rôznych záberov, ale aj dokumentačný materiál, ktorý pojednáva o skutku nevšednej a bohatej histórii Čadce, ktorá sa vyvinula z malej osady cez mestečko za vlády Márie Terezie až po moderné mesto, čiže tento interaktívny stôl ho prevedie návštevníka až do 20. storočia. Medzi také najväčšie unikáty, ktoré tu máme v našej úplne novej expozícii, tak jednoznačne je vystavená menšia časť tzv. Horelického pokladu,
to bol nález 1658 strieborných mincí, ktoré boli objavené v roku 2000. No a z tohto veľkého pokladu vystavujeme pre návštevníkov takú reprezentatívnu ukážku 250 strieborných mincí, kde nájdú napríklad groše, denáre, polbaceny, orty a podobne. Okrem horelického pokladu sú takou veľkou vzácnosťou zbierkové predmety Kysuckého múzea, ktoré dokumentujú židovskú komunitu tu v Čaci. Nájdeme tu napríklad nádherný stôl po židovskom rabínovi tu v Čace, ako aj ďalšie náboženské predmety, ako je predovšetkým teda táto nádherná tóra so striebornými nadstavcami. Život židovskej komunity, ktorá bola kedysi veľmi početná v Čaci, dokumentujú aj ďalšie zbierkové predmety, ako napríklad hebrejská kniha Genesis. Na stole vidíme napríklad nádherný podnos v podpesách, nádherný svietník, alebo ďalšie tematické predmety súvisiace so židovskou komunitou, ako je napríklad nádoba na olej, budík s hebrejským číselníkom. Ďalšiu časť, takú veľmi významnú, predstavuje ukážka osobností, ktoré sú úzko späté s dejinami Čace a okolia. Nájdeme tu predmety, ktoré pochádzajú od osobností, ako bol napríklad prírodovedec z rodák z Oščadnice Ján Lendvaj Lušňák, jeho prírodovedné skice, alebo napríklad písací stroj dokumentuje novinársku činnosť prvorepublikového advikáta a vydavateľa Kysuckých hlasov Jozefa Hraneca, ktorého máme možnosť vidieť aj na dotykových obrazovkách, kde si návštevníci môžu prečítať ďalšie informácie o osobnostiach, ktorým podľa mňa tak dominuje najmä uniforma Pavla Halgašíka. Je to uniforma Československej domobrany v Itálii a práve Halgašík bol veľmi takým zaujímavým, bol veľmi zaujímavý jeho príbeh, ktorý bol aj bojovníkom a zároveň aj drotárom. Pôsobil aj počas Slovenského národného povstania. Máme v expozícii vystavené aj jeho odznaky, medaile a vyznamenania. Z takých zaujímavých predmetov určite možno spomenúť aj dva obrazy. Jedným z nich je teda venovaný významnej osobnosti čačianskeho richtára Rudolfa Matera alebo komunistického spisovateľa Petra Jilemnického, o ktorom sa tiež môžeme dočítať v rámci dotykových obrazoviek. Posledná časť expozície dejiny Čace a okolia, ktorú zverejný zdroj podporil Fond na podporu umenia, je venovaná druhej polovici 20. storočia, a to hospodárskym a priemyselným dejinám a hlavne takým legendárnym závodom, ktoré tu Čaci pôsobili. A jednou z nich je nepochybne teda tým závodom výrobné družstvo invalidov Okrasa, ktoré sa zaoberalo a stále zaoberá výrobou vianočných ozdôb. Je to prakticky jediný podnik, ktorý prežil socializmus, ako aj 90. roky a je úspešným príkladom firmy, ktorá vyváža nádherné vianočné ozdoby aj do celého sveta. A okrem toho však môže návštevník si pozrieť napríklad aj vzorkovníky látok zo závodu Slovena, keďže v Čaci bola história textilného priemyslu pomerne bohatá. Alebo ďalšou takou časťou je závod Tatra, ktorý žiaľ už neexistuje a na mieste tohto závodu dnes stojí nákupný park. Myslím si, že návštevník tu nájde, ktorý buď pozná Čacu, alebo nepozná, veľké množstvo informácií. Domáci si určite zaspomínajú na také tie staršie doby. Niektoré tie pohľadnice a zábery môžu evokovať pekné spomienky na napríklad na úžasné budovy a architektonické unikáty v Čaci, ktoré už neexistujú, ako napríklad Mádajov dom, Láckov dom alebo ikonická budova Palárikovho domu. No a
tí, ktorí do Čadce prídu, dozvedia viac, prípadne im môžeme ukázať aj interaktívnu mapu Kysúc, ktorá je tiež prístupná v rámci dotykového stola. Takže pozývam všetkých návštevníkov k nám do Kysuckého múzea v Čadci, aby ste prišli pozrieť túto unikátnu výstavu, ktorá vznikla na základe víťazného architektonického návrhu a tvorcami celej idei, alebo respektíve toho architektonického stvárnenia, je bratislavský ateliér Kilohonč. Spoločnými silami sa nám teda podarilo pretaviť tú ideu z toho víťazného architektonického návrhu do tejto úžasnej podoby, tejto krásnej expozície dejiny Čadce a okolia. Čiže pozývam vás ku nám do Čadce, príďte spoznať nevšednú históriu tohto mesta. Prvého októbra 2022 privítalo mesto Krásno nad Kysucou viac ako 30 nadšencov bežeckého športu, ktorí si zmerali svoje sily na 3. ročníku Krasňanského horského polmaratónu, zaradeného medzi najťažšie medzinárodné horské polmaratóny na Slovensku. Po iné roky aj dnes sme zahájili Krasňanský polmaratón, ktorý je podľa bežcov, ktorí tu chodia, najťažším polmaratónom na Slovensku, lebo tento polmaratón ide tu z námestia z Krásna až hore na Veľkú Raču a naspäť. Takže bežci majú aj do kopca, aj potom z kopca dosť veľké stúpanie. Ja verím, že aj napriek tomu počasu, ktoré je dneska, bežci dobre zabehajú, nikto sa nezraní a dobehnú sa. Je tu viac ako 30 bežcov aj v tomto nepriaznivom počasí a som rád, že keď sme zvažovali, či pokračovať alebo či ho organizovať toto podujatie aj napriek tomu, že nám počasie nevychádza, som rád, že sme ho zorganizovali, že tu prišli. Prišli tu ľudia nielen z Kysúc, ale aj zo širokého okolia a tak ako Krásne býva, Krásno je mestom športu. V daždivom počasí pretekári absolvovali trať dlhú 26 km s celkovým prevýšením 1 km. Začiatok i cieľ trate bol na námestí pred kultúrnym domom. Celkovým víťazom s časom 2 hodiny 9 minút 40 sekúnd sa stal Šimon Černý z týmu Beskyd Trail Jablunkov. Když sme bežali nahoru, tak sa upestil pořád 100 metrů za mnou, tak som nevidel, jestli zbírá síly na seběh, ale v seběhu už se mě podařilo zvyšovat náskok a jsem v cíli. Z domácích reprezentantů se nejvíc darilo Jánovi Drahňákovi, který obsadil s časem 2 hodiny 13 minut 41 sekund výborné 5. místo. Celkové poradie muži do 39 rokov. Prvé místo Šimon Černý, Beskyd Trail Jablunkov Česká republika. Druhé místo Stanislav Štrbák, Martin. Tretie miesto Stanislav Hanulák, Raková. Kategória muži do 49 rokov. Prvé miesto Tomáš Ďurta, Eška Achilles. Druhé miesto Milan Slivka, Hory Kysúc. Tretie miesto Pavol Ondrúšek, Kysucký Lieskovec. Kategória muži nad 50 rokov. Prvé miesto Jozef Krajíček, Hlboké nad Váhom. Druhé miesto Pavol Šprlák, Kysucký Lieskovec. Tretie miesto Vladislav Martinek, Ski Mosty, Česká republika. Kategória ženy. Prvé miesto Daniela Vorková, Čierne. Druhé miesto Ivana Gajdošíková, Bytča. Tretie miesto Veronika Staňová, Horná Poruba. Hlavným organizátorom tohto bežeckého podujatia je atletický klub TJ Tatran Krásno nad Kysucou, ktorý ho zabezpečuje v úzkej kooperácii s mestom Krásno, záchrannými zložkami a v neposlednom rade s potrebnou pomocou dobrovoľníkov, sponzorských firiem a partnerských organizácií.